Dobrý deň. Dobrý, Jarka, čo máme? No ideme sa porozprávať. O čom? No 35 rokov. Tak jak to vlastne Čo bolo? 35 rokov? No 35 rokov Aquaterm. 35 rokov Aquaterm? No, zaujímavé. No, tak nám porozprávajte, že aké to bolo, začiatky. Začiatky boli veľmi dobré, zaujímavé, veselé a celkom ľahké. Bolo to tak, že mal som jedného priateľa, ktorý mal na Morave, teda v Holásiciach pri Brne, takýto obchod s inštalačným materiálom a so zdravotnou keramikou, kde vlastne už podnikal 2 roky úspešne a prišiel za mnou s nápadom, že mám rodinný dom v Spišskej Belej a že by sme mohli otvoriť pobočku jeho, alebo by som pre nich mohol robiť. Ešte ani sám nevedel, ako to bude, ale hovoril, že je to zaujímavé, že manželka ako moja je Eva na materskej, že by mohla predávať ten tovar, on by nám ho poslal a že by sme si mohli privyrobiť nejaké peniaze a tým pádom, že on nám zabezpečí teda všetko a my dáme iba priestory. Takže slovo dalo slovo, my sme si vybavili živnostenský list, ako sme potrebovali a on nám poslal prvú aviu tovaru, čo sme ani vlastne nevedeli, čo bude, pretože my sme v tejto branži nikdy nerobili. Takže prišla nám prvá avia tovaru v nedeľu ráno po 7:00 a tu sme úspešne vyložili sami so šoférom. No a potom som si pozval takých známych inštalátorov 2, ktorí nám pomohli ten tovar roztriediť, pomenovať, lebo sme ani nevedeli, napísali sme si tam listky, že čo ten tovar, ako sa volá, poukladali sme ho, no a tak nejak sme rozmýšľali, jak to spropagujeme, tak keďže som robil ešte v hoteli, tak mali sme niekedy tam cyklostyl a na tom cyklostyle vlastne sme rozmnožili ručne písanú reklamu, kde sme napísali, že obchod s inštalačným materiálom Aquaterm na ulici Osloboditeľov 24, predávame inštalačný materiál, vane, umývadla, záchody, batérie a kanalizačné rúry, kolena. A tak som to rozvešal autom po zastávkach v Spišskej Belej, v Lendáku, v Ždiari, v Slovenskej Vsi, v Kežmarku a po obecných úradoch som roznesol tieto takto rozmnožené listiny, reklamné teda. No a čakali sme, čo bude. No a odozva bola veľmi rýchla, manželka zostala doma ako zvyčajne a ja som išiel z práce a vidím, chlapi idú, išiel som z autobusu, chlapi kráčajú, nesli kolena, rúry, nejaké batérie v rukách a ja sa ich pýtam, chlapi, kde ste to nakúpili? A počúvaj, tam je perfektný obchod na ulici, tam majú taký tovar, ktorý nikde není a my sa musíme vrátiť autom, lebo tiež to iba nesli takto v rukách a že tam si ešte nakúpime veci a že tam je super obchod. Takže som im poďakoval, prišiel som domov, pýtam sa manželky, že čo sa deje. A ona hovorí, to bolo toľko ľudí, ja som nevedel ani čo mám ako predávať, ale poradila som si a teda mali sme nejaký prvý úspešný deň nejak trochu za sebou. Nás sme čakali, čo bude ďalej. No tieto dni sa vlastne opakovali, začali ľudia chodiť čím ďalej tým viac. No a teda problém nastal v tom, že toho materiálu sme mali málo. Tú aviu tovaru sme predali možno za 2 týždne. Tak sme hneď objednávali ďalšiu. No a tak sa to rozkriklo vlastne, že týždenne, každú nedeľu ráno prichádzala avia tovaru z Brna a tento vlastne nedostatkový tovar, ktorý prichádzal, tak sme už písali si ľudí do knihy, a že čo kto si objednal, čo kto chcel a už vlastne aj ľudia prichádzali a vôbec im to nevadilo, že to bola nedeľa a prichádzali ráno, už čakali, niekedy na ulici už bolo aj 10-15 aut
a už od 6, kde keď prišiel šofér o 6:30, o 7:00, keď prichádzal s tou Aviou, tak už vlastne z tej Avie sme vykladali ľuďom rovno na auto, si to brali do aut, ten tovar, hlavne umývadla, záchody a vane, lebo toho bol veľký nedostatok, nebolo toho vôbec. A už tie ostatné veci si brali potom v týždni, takže nám to aj uľahčilo vlastne život, že sme to nemuseli skladať dole do garáže a potom zase vynášať von. Takže to bola veľmi zaujímavá a dobrá doba, kde ten tovar sa ako veľmi dobre a rýchle predával. Takto sme pokračovali v predaji až v tom dome do roku 1993, keď prišlo rozdelenie Československej republiky a ten náš partner vlastne povedal, že nevie, ako to bude. Menila sa koruna, čo bude s účtovníctvom, ako to bude s nejakými daňami a so všetkým možným, tak navrhol, aby sme vlastne tento obchod osamostatnili a aby sme už predávali iba sami a vlastne bez neho, lebo on nepotreboval ani nejak tú prevádzku k tomu a aby sme postupovali už, aby sme pokračovali teda sami na vlastnú päsť, kdeže on nám ešte bude pomáhať, bude nám dodávať tovar, ale budeme vlastne pokračovať už iba sami. Takže tak sa to aj udialo, republika sa rozdelila, ale naše cesty sa nerozišli spoločne, v podnikaní sme pokračovali akože ďalej, stále s tým zásobovaním a v roku 1994 sa nám podarilo kúpiť objekt na námestí, pretože sme už súrne potrebovali sa niekde nejak znormalizovať a dostať na nejakú slušnú úroveň ten obchod. Takže sme tam rýchle zrekonštruovali objekt, ktorý sa nám podarilo kúpiť a urobili sme tam predajňu, kde už sme zamestnávali prvých ľudí, prvých predajcov a vodiča. Vtedy sme našťastie konkurenciu nemali, hoci nejaká bola, ale nemali takto dostatok kvalitného a modernejšieho tovaru, ktorý tiež ľudia začali hľadať v tejto dobe, pretože vtedy nebolo vôbec nič. My sme sa už vtedy vlastne dostávali k zahraničným batériám, k zahraničnej keramike, umývadlám, vaniam, ktoré na našom trhu ešte teda v okrese Poprad a okolí Kežmarok nikto nepredával, boli sme prví. Prví sme vlastne predávali aj podometkové systémy pre závesné záchody. No a tak ľudia chodili zo širokého okolia a vlastne jeden zákazník mi hovorí, že prečo nie sme v Poprade, prečo nemáme prevádzku v Poprade, že tu je veľa Popradčanov, on tu vidí, lebo vtedy sme vlastne robili aj do večera, do 7, aj do 8 hodiny. Ľudia chodili po práci a my sme ani nemali nejak otváraciu dobu, že sme zatvorili o 5 alebo o 6, lebo sme si to nemohli ani dovoliť. Takže tento pán vlastne mi hovoril, že on videl na jednote, na obchodnom dome na Partizánskej ulici voľné priestory, ktoré sú na prenajom. A mi hovorí, že veď zbehnite tam, oni to majú tam voľné a tam by ste mali perfektný obchod. A ja som mu teda hovoril, dobre, ja tam pôjdem, ale keďže som bol zaprataný robotou, jazdil som vtedy ešte aj pre tovar autom, tak som samozrejme do tej jednoty nešiel. A on prišiel o týždeň zase pre nejaký tovar, ktorý som mu objednával a sa ma pýtal, či som bol. A som povedal, nebol som, nemal som čas. Tak tam choďte, mi povedal. No tak ma vlastne donútil k tomu, aby som tam šiel, hoci som nemal nejakú potrebu, lebo sme roboty mali vyše hlavy a som si ani nepredstavoval, že potrebujem nejakú prevádzku, ale keďže človek sa nemá ničoho bať a odvahu som mal vtedy poriadnu, tak som zašiel za pánom predsedom, ktorý mi hovorí, áno, je to tu voľné, máme to na prenájom, keď chcete, čo chcete predávať. Som mu povedal, že čo. On hovorí, no tak to je v poriadku, tak sa môžeme dohodnúť a teda prenajali nám ten priestor. To bolo v 96. roku a tak sme zase
rýchle už so zamestnancami, ktorí pracovali, sme dali do poriadku nejak tú prevádzku. Bolo to také ešte nejaké provizorné, dá sa povedať, ale začali sme takisto, vyvesili sme reklamu, už bolo to pri hlavnej ceste, bolo to na veľmi dobrom mieste a otvorili sme prevádzku, ktorá začala úspešne predávať, naberalo to dobrý smer, ľudia boli spokojní, tovaru bolo dostatok, konkurencia zase takisto nebola nejaká v Poprade silná, takže sa nám darilo vlastne a pokračovali sme v tomto rozbehnutom vlaku, ktorý sme už vlastne rozbehli tým, že sme potom odkúpili aj prevádzku na Donskej, boli to bývalé stavebniny, ktoré boli na prenájom, ktoré sme vlastne zrekonštruovali. Už sme zase museli vtedy zobrať viacej zamestnancov, presťahovali sme sa sem do Spišskej Belej, no a postupne sme tento areál vlastne prebudovali na naše potreby, pomáhali nám pritom vtedy aj zamestnanci, boli veľmi zapálení pre tú prácu, bavilo ich to, zaujímalo ich to. No a tak sme teda rozširovali aj tento areál skladový, v ktorom sme to na dodnes. No, potom prišli nové nápady, takisto na požiadavky zákazníkov, aby sme predávali obklady a dlažby. V tomto smere sme takisto nejak vykročili pomaly v jednej miestnosti, ktorú sme vyčlenili na Partizánskej ulici. Vzniklo vlastne také prvé štúdio, prišiel tam prvý návrhár, Marek Ronto, ktorý robí dodnes na tejto prevádzke. Priberali sme k nemu ďalších zamestnancov, ďalších členov, ktorí vybudovali z tejto malej predajne a krásne kúplenové štúdio, ktoré nám dnes prináša dobrých zákazníkov, ktoré nám robí radosť a máme tam veľmi dobrých a kvalitných ľudí, ktorí poskytujú služby širokému okoliu a rozširujeme pravidelný sortiment o nové a nové produkty, nové značky a je to jedna z najkrajších našich predajní, ktorá takto funguje. Začínali ste v Spišskej Belej, potom ste sa presunuli do Popradu, ale tu ste sa nezastavili. Tak vzhľadom k tomu, že sme robili veľký obchod, aj sme rozbehli teda veľký obchod po celom Slovensku, hlavne so zdravotnou keramikou, tak sme mali celkom veľa príležitostí a obchodných partnerov a v niektorých mestách teda ďalších sa nám naskytli príležitosti pre otvorenie ďalších prevádzok. Bolo to v Nitre, v Humennom a v Martine teda. Takže tam tiež postupne sme otvorili kúpeľňové štúdia, ktoré fungujú takisto dodnes a je to takisto dobre pre chod firmy a pre spokojnosť našich zákazníkov. Kedy bola tá chvíľa, kedy ste si povedali, že už nie sme malá rodinná firma, už nie sme v tej garáži, ale už sme vlastne väčšia, veľká firma? Čo bol tak ťažko povedať, na to nejak nad tým nebol možno čas ani rozmýšľať, ani pretože ten tým ľudí, ktorí vlastne sme mali, ktorý sa rozrastal, bolo to veľmi dynamické. Takisto bol veľký nápor na budovanie skladového areálu, logistiky a teda celého zázemia, ktoré dnes funguje veľmi dobre. Človek si to nejak nestihol nejak uvedomovať, že kedy, čo, ako, ale vlastne keď už prišli aj synovia do firmy, keď ukončili školy a začali nám pomáhať, teda oni od malička robili s nami, pomáhali nám, boli stále okolo nás, chodili so mnou pre tovar, keď som chodil, tak boli v obraze vlastne a nejak nepotrebovali špeciálne zaučenia alebo stáže, ale
tá firma vlastne sa tak rýchle rozrastla, že to uvedomenie nejak prišlo asi vtedy, keď už to bolo v takom veľkom rozsahu. Čo bolo ťažšie? Otvoriť nejakú predajňu napríklad v tej Nitre na druhej strane republiky, alebo naučiť sa viesť tých ľudí? Čo bolo ťažšie alebo jednoduchšie, to sa povedať ani možno nedá. Ani som sa nad tým nikdy nezamýšľal, ani som to nikdy neriešil. Ale ono to šlo samo. Ľudia boli stále odhodlaní pracovať. Bola to iná doba. Ľudia sa chceli učiť, chceli mať lepšiu prácu. A ja si myslím, že v našej firme tú lepšiu prácu dostávali, pretože máme veľmi vysoký priemer našich zamestnancov, ktorí pracujú u nás vo firme veľmi dlho. Takže keď môžem povedať, že jedna pani odišla do dôchodku, ktorá pracovala u nás 30 rokov, a ďalší ľudia tiež, čo odišli, ďalší traja, ktorí pracovali 25-27 rokov. Teraz máme veľmi vysoký priemer ľudí, ktorí pracujú u nás minimálne 10 až 20 a ponad 20 rokov. Takže zamýšľať sa nad tým, že čo bolo ťažšie, bola veľmi silná podpora zo strany kolektívu, zo strany ľudí, zo strany zamestnancov. A vlastne tá túžba, tá odhodlanosť a tá nejaká odvaha nám nechybala nikomu, ani mne. A tým, že som mal to silné rodinné zázemie, tým, že už synovia nastúpili do firmy a tým, že tí naši zamestnanci boli stále odhodlaní kopať za tú firmu, ako keď tak mám povedať, a ťahať v tej firme, a prichádzali takisto oni s novými nápadami, podporovali nás ako rodinu v týchto myšlienkach našich, ale aj svoje myšlienky dávali do toho. Takže tá firma vlastne šla ako rozbehnutý vlak, ktorá ide ako dodnes. A za to som vďačný tým našim zamestnancom, aj synom vlastne, rodine, že tá podpora vlastne taká bola a je dodnes a že to takto funguje. Začínali ste ako predajňa, ale dnes je Aquaterm takým rodinným sprievodcom k novej kúpeľni, poradenstvo, vizualizácie, všetko. Čo sa za tých 35 rokov zmenilo u zákazníkov? Akí sú? Akí boli a akí sú teraz? No, je to zaujímavé celkom, pretože keď sa obzriem dozadu, tak vtedy ten predaj bol úplne jednoduchý. Tam ľudia nemali na výber veľa nejakých možností. Mali sme 3 typy alebo 3 farby záchodov a umývadiel, mali sme nejaké tiež 3-4 farby vaní. Tých typov brali sme to iba z jednej fabriky vlastne. A tí ľudia brali, čo videli. Boli radi, že majú tovar a boli vďační za to, že ten tovar máme. Potom, ako som spomínal, pribudli batérie a iný sortiment. A vtedy, keď to tak poviem zjednodušene, sme nepotrebovali nejak zákazníkovi vysvetľovať, venovať sa mu, nebola konkurencia, tak sme vlastne, ten tovar sa predával sám. A dnes s ohľadom odstupom času, teda keď to tak poviem, tak dnes musíme zákazníkovi poskytnúť dokonalý servis. Ten zákazník je náročný. To prišlo aj tým vlastne, že máme na trh vstúpilo veľa dodávateľov, veľa výrobcov, hlavne zahraničných. Prišli nové trendy do kúpeľní a tým nastúpila aj náročnosť toho klienta, ktorý vlastne začal takisto, mal možnosti si teraz vybrať, príde, nevie sa rozhodnúť a my musíme poradiť. Musíme povedať, prídu manželia a oni idú rekonštruovať kúpeľňu a
nevedia, či chcú baňu alebo sprchový kút. Niekedy nastane hádka, odídu preč, prídu za 2 dní, doma sa poradia, my im takisto ešte poradíme, ako čo by bolo vhodné a nakoniec je schoda, dohoda a kúpeľňa na svete. Ale takisto je za tým veľa práce, pretože sme zdokonalili servis tým, že robíme vizualizácie, máme vzorkovňu, ktorá má 1200 m2, kde ten zákazník skutočne má problém si vybrať a rozhodnúť sa, či tá kúpeľňa bude z tejto farby, alebo z takéhoto formátu, alebo z takéhoto rozmeru, či tam bude sprchovací kút, alebo vaňa, alebo bude aj vaňa, aj sprchovací kút. A samozrejme, že toho tovaru dneska je veľmi široká ponuka, s ktorou tí zákazníci sú veľmi spokojní. No a sme radi, že chodia k nám, ale samozrejme takisto naši zamestnanci sa museli vzdelávať, museli sme nakúpiť nové programy kresliace a je to o tom, že to poradenstvo je veľmi dôležité a tí naši ľudia, ktorí sú na tých miestach, tak sú veľmi profesionálni a to je najväčšia devíza. Zákazníci sú náročnejší, služby sú iné, tak čo im ako Aquatem vieme poskytnúť tým náročným zákazníkom? Čo je naša výhoda? Je to zameranie kúpeľne, dlhé debaty so zákazníkmi, čo potrebujú, aké potreby sú ich užívateľské v tej kúpeľni. Oni tam budú predsa užívať tú kúpeľňu. My musíme vycítiť od nich, čo budú potrebovať v tej kúpeľni, aká je rodina veľká, koľko je ľudí, či chcú vaňu, či chcú sprchovací kút. A samozrejme je to aj o tých vizualizáciách a ďalších debatách s nimi, aby ten konečný výsledok bol veľmi dobrý a aby ten zákazník odišiel s pocitom, že sme urobili pre neho maximum. Takže to je naše také kredo, ale zase budem sa opakovať, ale je to vlastne o tých ľuďoch, ktorí tam sú na tom mieste a ktorí neustále na sebe pracujú, zdokonalujú svoje vedomosti, chodia na školenia, chodia do fabrík a je to o tom, že musíme byť stále krok dopredu a musíme to ťahať tým smerom, aby zákazník bol stále spokojný. Čo by ste teraz poradili svojmu mladšiemu ja? No tak ťažko povedať, ale vzhľadom k tomu, že tá firma vlastne sa vyvíjala od začiatku, dá sa povedať, dynamicky a úspešne, tak neviem povedať, že či by som niečo na to menil, alebo čo by bolo lepšie, či som urobil rozhodnutie v nejakom smere v pravý čas, alebo neskoro, alebo mohol som to robiť skôr a mohli sme byť niekde ďalej. Ale myslím si, že tak ako to je to dobré a ja si myslím, že je to v poriadku. Na čo ste za celých 35 rokov fungovania najviac hrdí? Tak najviac hrdý môžem byť teda na to, že sme ako rodina vydržali pokope, že máme vlastne silné zázemie a vychádzame veľmi dobre a máme silnú podporu medzi sebou a že sme si nestihli liesť na nervy, keď to tak môžem povedať. No a už úspešne 10 rokov vlastne budujeme našu privátnu značku Lotosan, ktorú rozvíjame s našimi externými teda dodávateľmi a výrobcami, ktorí pre našu firmu pod našou značkou Lotosan vyrábajú produkty a s ktorými vlastne zasobujeme slovenský trh, naše predajne a už sme sa presadili aj v Českej republike a začíname takisto aj v Maďarsku. Takže toto je vlastne jednak aj taká veľmi dôležitá vec, ktorá takisto sa v našej rodinnej firme udiala. Je to rodinná značka, na ktorej budeme pracovať
ďalej, budeme ju rozvíjať a to je naša cesta zase dopredu na ďalšie roky, kde toto bude naša hlavná práca a téma, aby sme túto značku ďalej rozvinuli a držali ju pri živote poriadne. A už posledná otázka, pán Mačák. Máte ešte vy nejaký nesplnený sen? Nesplnený sen? Neviem, či sa to dá takto nejak povedať, pretože postupne sa tie sny asi sa nám plnili ako rodine, tak aj mne osobne, ale aj našim zamestnancom. Ale môj sen je stále asi pevné zdravie a dobrí ľudia okolo nás, spokojní zákazníci a to je asi všetko. Nech to funguje ďalej. Super, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Tešíme sa na ďalších 35 rokov. No najmenej.